V nedeľu síce počasie neprijalo športu, neodradilo však hasičov, ktorí už po 17. krát zabojovali o Tatranský pohár. Táto súťaž je už tradíciou na Slovensku, ktorú aj tentokrát zorganizovalo Združenie hasičov a záchranárov. Prvé ročníky Tatranského pohára prebiehali tak, že súťažili väčšinou len profesionáli. Zapojili sa dobrovoľní hasiči, dorastenci a žiaci. Práve medzi nimi je o hasičský šport čoraz väčší záujem. Hasičina láka aj dievčatá. Láka ma tento hasičský šport preto, lebo je to proste disciplína, ktorá je úplne neskutočná. Jak idete proste z toho štartu, vy štartujete na ten rozdeľovač, sú to proste stresy, ale zároveň aj dobrý zážitok z toho, že proste to tam je a že viete, aký máte čas. Ako ste prišli na myšlienku zapájať sa do tohto športu? Tak môj tatko, ja chodím do hasičského športu od 4 rokov, pretože môj tatko bol veliteľ zboru do Jasec Píska Teplica a on ma k tomu viedol. Tak mňa priviedla k tomu teta, lebo ona už behala ten hasičský šport veľmi dlho a sa ma pýtala, či nechcem ísť to tak skúsiť a už ma to začalo veľmi baviť. Čo sa týka hasičského športu, ja by som v prvom rade povedal asi to, že je síce fajn a pekné, že dobrovoľné hasičské zbory sa zúčastňujú aj na tejto súťaži, ale privítal by som zo strany dobrovoľnej požiarnej ochrany trošku väčší záujem, pretože tu na naozaj si myslím, že je dosť veľký priestor na to, aby tá spolupráca bola na lepšej úrovni, čo sa týka hasičského športu, väčší záujem od všetkých dobrovoľných hasičov v rámci okresu. Tento šport neponúka priestor len športovcom a dobrovoľníkom. Pre niektorých je prípravou na povolanie a pre profesionálov neodmysliteľnou súčasťou práce. Musíme byť ako hasiči fyzicky zdatní, aj na výjazdoch musíme vydržať dlho pri lesných požiaroch, takže popri tom sa venujeme aj hasičskému športu, sú aj iné odvetvia, sú železní hasiči a tak ďalej, ale ten hasičský šport vlastne si vyžaduje takú silu, rýchlosť. Profesia hasiča je taká multidimenzionálna, ako by som tak nejak by som to povedal, a je tam fyzická pripravenosť, musí tam byť trošku chladnej hlavy, rozum pri rozhodovaní na akciách. My máme v časovom programe smeny, máme špeciálnu fyzickú prípravu a tam máme 2 hodiny na to, každú smenu. Dokonca ja konkrétne som mal jeden taký výjazd, kde s hákovým rubrikom som otváral jeden byt a neviem, myslím, že na 4. poschodí to bolo a 4. poschodie cez balkóny som s hákovým rebríkom išiel hore a otvorili sme byt. Prvú súťaž na začiatku sezóny majú teda za sebou. Teda som dosiahol po prvých 2 pokusoch čas 15.02. Zatiaľ to predbežne prvé miesto. Môj výkon celkom dobrý, teraz som na priebežnom 3. mieste. Takže. Môj čas bol 15.72. Je dosť chladno a prší, tak aj to vplyvňuje tie časy, ale myslím si, že majstrovstvá kraja budú v júni a dovtedy tá forma bude oveľa, oveľa lepšia. Tie výkony budú naozaj na dobrej úrovni, aby sme zase potvrdili titul, ktorý obhajujeme z minulého roku a aj na majstrovstvá Slovenska, aby sme dobre obstáli. Súťažilo sa v disciplínach výstup do 4. podlažia cvičnej veže a 100 metrov cez prekážku. A to v kategóriách mladší, strední a starší dorastenci, rovnako dorastenky, ženy, muži profesionáli, muži dobrovoľníci a veteráni. Začali sme už rokovania o novom ročníku, ktorý má byť na budúci rok, tak dúfam, že bude to také prekvapenie, keď to všetko sa podarí aj pre občanov mesta, pretože chystáme to na námestí.